To kurva nechá vlasy rásť jak dive. Tento recept je na všetky typy vlasov. Tento jeden jebaný prírodný gel zmäkčuje vlasy, uľahčuje rozčesávanie a bráni lámaniu. Je nabitý živinami, ktoré zlepšujú prekrvenie pokožky hlavy a posilňujú korienky, aby vlasy rástli rýchlo a rovnomerne. Pozeraj dokonca na správne použitie a ulož si to video, lebo inak ho stratíš ako svoje vlasy. Začni s 10 čerstvými strukmi okry. Umyj a nakrájaj na malé kúsky. Ako budeš krájať, všimneš si ten slizký gel. Tá pičovina slizovka je plná antioxidantov, vitamínu A a C a kyseliny listovej, všetko to vyživuje pokožku hlavy, zlepšuje krvný obeh a stimuluje folikuly pre zdravý rast vlasov. Pridaj nakrájanú okru do hrnca, nalej asi 1,5 šálky vody a var 5 minút, kým tekutina trochu nezhustne. Nechaj vychladnúť, potom preceď cez sitko. Nanášaj priamo na pokožku hlavy a vlasy, jemne masíruj. Nechaj pôsobiť 30 minút, potom oplachni. Používaj 2-3 krát týždenne. Dvojité tapnutie, ak miluješ prírodné recepty.